ktorými ľuďmi by si si dal pivo? S mojím otcom, ktorý ma podporoval, s trénerom, ktorý ma vedie k úspechu a s mojím vzorom Pavlom Nedvedom. Vezmeme tri úspešné slovenské príbehy, pridáme svetovú značku a uvaríme ozaj výnimočné pivo. A s ktorými ľuďmi by ste si dali pivo vy? Pivný trojpak s pohárom objednávajte na Forbes.sk.